Poďme s radosťou v ústretí Pánovi. Už teraz sa môžeme tešiť na tie chvíle, keď tu budete držať v rukách zažaté sviece a oslovíte Pána, oslovíte Boha ako všemovúceho a dobrotivého Pána, ktorému ďakujeme za dar povolania k zasvetenému životu. Dar. Dar je niečo, čo dostávame z lásky. A súčasne je dar mnohokrát niečo, čo prekvapuje. Dar je mnohokrát to, čo človeku pomáha, aby sa ďalej rozvíjal. V slove dar je vďačnosť, je radosť, je aj záväzok tento dar rozvíjať. Nie je možné prijať Boží dar bez prijatia kríža. Koniec koncov Mária s Jozefom, svätá Panna Mária s Jozefom prichádzajú do chrámu obetovať dar. A po požehnaní sa dozvedá, že jej dušu prenikne meč. Prichádzajú dobrovoľne. Odborníci na Sväté písmo, exegeti potvrdzujú, že v tej dobe nebolo povinnosťou priniesť dieťa do chrámu. Bolo povinnosťou priniesť obetný dar. Priniesť sa dieťa bolo slobodným rozhodnutím, ako je slobodným rozhodnutím sa zasvetiť. Sa zasvetiť a prijať to povolanie ako dar, ako tú úzku cestu evanjeliovej dokonalosti. Doslova pred niekoľkými dňami sa Svätý Otec pápež František stretol v Ríme na slávnostnej svätej omši s rodinou Dominikánov, ktorí nasledujú a kráčajú po ceste duchovného povolania inšpirovaní týmto veľkým svetcom, svätým Dominikom. A v príhovore použil taký zvláštny výraz. Povedal, žijeme v tekutej dobe, ktorá nemá pevné oporné body, pevné ciele, pevné východiska. Je ľahké si domyslieť, áno, Svätý Otec hovorí o akomsi trasovisku, kde sa nie čoho zachytiť. A tento svet, nie nejaký minulý historický svet, alebo budúci imaginárny svet, ale tento svet, tohto roku 2017, tohto obdobia začiatku 3. tisícročia, potrebuje znamenie, že je možné sa rozhodnúť pre niečo na celý život. Že je možné sa rozhodnúť pre niečo
radikálne, že je možné sa rozhodnúť úplne odovzdať Bohu. A preto v duchu toho obrazu tej tekutej doby, kde sa niečoho chytiť, môžu byť práve tí, ktorí sa zasvedcujú ako reholníci, reholnice a osoby iného spôsobu zasvetenia, a samozrejme kňazi, môžu byť znamením, môžu byť tým vzťažným oporným bodom. Ako by po tej tekutej dobe kráčal Ježiš, ako kráčal po mori. A Peter, kým sa na ňo pozeral a kráčal po vode, kráčal pevne. Ako náhle viac sa zlakol vln mora, ako dôveroval Ježišovi, začal sa topiť a preto správne zakričal: Zachráň ma, Pane. Tento svet potrebuje svedectvo, že našim oporným bodom v tejto tekutej vode je Ježiš, podľa listu Hebrejom, ten istý včera, dnes a na veky. Kto sa zasvetí, kto túži, ten je hlboko, vnútorne, intimne napojený na Krista, na Boha, na živého, prítomného, všemohúceho a dobrotivého Pána, ako bude za chvíľu oslovený. Ale to je vzťah, ktorý sa premieta do našej súčasnosti. To je vzťah, ktorý platí v každej situácii, aj v kríze, aj v ťažkosti, aj v každodennej, všednej činnosti. Nie takej chvíle, nie takého dňa, keby som mal dovolenku z toho, čomu som sa zasvetil. A keď som pod najväčším tlakom, aby som unikal, mám zároveň najväčšiu šancu sa prehlbiť, lebo ako sa hovorí, keď do koruny palmy vložia kameň, ona ako keby prestala rásť, ale jej korene sa začnú prehlbovať a stojí o to pevnejšie. Žiť pod Márinou ochranou je žiť inšpirovaný jej životom. Životom tej, ktorá s radostnou vnútornou túžbou povedala: hľa, som služobnica Pána. Nie zatrpnutá služtička, ale radostná, iniciatívna, otvorená služobnica toho, ktorý je dokonalou láskou. A poslúchať toho, ktorý je dokonalou láskou, to môže len túžiť s vnútornou radosťou. Milí bratia a sestry, ktorí žijete v zasvetenom živote, z hĺbky srdca vám prajem a vyprosujem, aby tieto slová, ktoré za chvíľu odznejú so sviecou v ruke, boli novým impulzom vykročiť s tou prvotnou, reholnou horlivosťou do života, ktorý pokračuje. Ďaká ti, že nám uprostred zápasov dávaš zakúsiť svoj pokoj a radosť. Daj, aby sme veľkodušní kráčali po úzkej ceste a udel nám schopnosť byť pre tento svet znamením Božej lásky. Znova túžime obnoviť si naše reholné sľuby a zachovať ich verne až do konca života v dobe čistoty a poslušnosti. Matka Božia Mária, nauč nás žiť pod Tvojou ochranou na chválu a slávu Najsvätejšej Trojice, aby sme mohli dosiahnuť dokonalú lásku v službe Bohu, cirkvi a ľuďom.
na toto naše stretnutie. Je to radosná príležitosť pre mňa osobne, ale myslím, že aj pre ostatných veriacich, ktorí boli v kostole, vidieť takú pestrosť zasveteného života. Toto stretnutie mi vždy pripomína aj, že v našej bratislavskej arcidiecéze sme bohatí na zasvetených bratov a sestry. Lebo v podstate máme tú pestrosť zasveteného života zastúpenú cez reholné inštitúty, sekulárne inštitúty, spoločnosti apoštolského života, zasvetené panny. Máme aj súkromne zasvetené osoby, máme aj ľudí zasvetených aj cez iné, môžeme povedať, hnutia, kde sa istým spôsobom tiež zasvedcujú. To bohatstvo je aj, dá sa povedať, vyjadrené, dá sa vyjadriť aj číslami. To bohatstvo je aj v tom, že na území bratislavskej arcidiecézy máme 463 zasvetených sestier našich a máme cez 250 zasvetených bratov. Z toho je v podstate asi 206 kňazov. Zasvetených bratov berieme aj teda všetkých tých, ktorí už robili či už prvé sľuby, ale teda, že jednoducho, že patria do zasveteného života. Takže je to vzácny počet. Myslím, že asi je to vytvorené aj tým, že je tu, pravda, mesto, ktoré potrebuje osobitne, má veľkú potrebu pastoračnej služby, duchovnej služby a tá je teda práve aj cez zasvetených ľudí veľmi posilnená. Takže veľká vďaka, že ste prijali pozvanie. Isté tá pestrosť vašej prítomnosti je symbolizovaná aj tu v tejto aule a pre mňa aj osobne naozaj je to príležitosť si tak uvedomiť, že dobrý Boh dotkol sa vás všetkých, aj tých ostatných, ktorí, povedzme, majú iné povinnosti v tejto chvíli, ale dotkol sa vás tak, že vy ste začuli jeho hlas a osobitným spôsobom ho nasledujete. Takže tu sa patrí, aby sme to aj obdivovali, aby sme za to ďakovali, aby sme sa z toho tešili, aby sme to, ako bolo aj spomenuté pri svätej omši, videli v tom, že sme tým obdarovaní. Samozrejme, že tá činnosť, ktorej sa vy venujete, je veľmi bohatá, takže ďakujem vám aj za vašu službu, na ktoromkoľvek mieste pracujete. A skutočne aj vás prosím, teda s hľadlivosťou, s obetavosťou, teda pokiaľ vás vaši predstavení ponechajú z bratislavskej arcidiecézy, tak pracujte pre dobro, ste pre nás veľkou posilou. Samozrejme, že mnoho tej činnosti aj pre mňa samého, že viem, že sú tie činnosti aj mnohokrát veľmi skryté. Ale že ten, ktorý nás vidí stále, tak som tak trošička naplnený takouto myšlienkou, že sme v prítomnosti toho, ktorý nás vidí stále, takže aj tie vaše skryté činnosti vidí. Možno v tejto chvíli je dobre spomenúť aj tých skrytých, ktorí možno máte, teda predovšetkým tie spoločenstva, ktoré majú na našom území seniorov alebo seniorky, sestričky, teda viete, každý rok myslím, že aspoň v tejto chvíli vás poprosím, ak môžete, sprostredkujte aj to, že aj na nich v tejto chvíli myslíme, aj na tých našich starších zasvetených bratov a sestry, že ich srdečne pozdravujeme, že im ďakujeme za modlitbu, lebo iste sme v ich modlitbách a sme iste aj, teda či vy, každá rehoľa, že iste sa modlia
za vás, ale modlia sa iste za celú cirkev, aj za rodiny, aj teda za mládež. Takže ďakujem im za modlitby, za odvety a teda ešte raz prosím o odovzdanie pozdrav, že na nich myslíme. Nuž a v tejto chvíli som rád, že budeme môcť ako venovať sa tomu javu vašej prítomnosti zasveteného života tak lepšie aj cez nasledujúci program a potom budem rád, keď budeme môcť na aj pár slov ešte tak neformálnejšie si porozprávať na nasledujúcom pohostení. Takže ďakujem.